Dneska je pondelok. Aj vám sa tak nechce vždy po vašej dovolenke ísť do práce. Aspoň, že sa mi dneska chcelo v pohode vstávať, že som bola prekvapená. Ale teraz sa mi proste fyzicky už absolútne nechce ísť. Nechcem ešte dovolenku. Ale veľmi ma teší, že už na dneska hlasili 20 stupňov. 20 stupňov konečne. A ja som si dneska ešte do sebou zobrala svoju novú tašku. Práve skúšam tú horúcu čokoládu zo Starbucksu. Celkom ma prekvapilo, že na 200 ml odporúčali 5 čajových kopcovatých lyžičiek toho prášku kakaového. Ja si myslím, že tento pohár má tak akože 300 ml určite. Dala som si tam 500. Dala som si tam 5 tých kávových lyžičiek. A stačí mi to. Ale musím povedať, akože není zlatá čokoláda, ale že by som z nej bola veľmi nadšená, tak to nie som. Musím povedať, že to 100% kakao, čo si zarábam s cukrom, je lepšie. Takže za mňa OK, ale není ničím výnimočné. Opäť mám svoju obľúbenú kombináciu a to sú jahody a čokoládová myslikáša z Lidla. Idem si to spapať a popri tom sa musím vrhnúť na e-maily. Pozrite, ako som sa krásne zladila s tričkom a s môjim novým pohárikom z Prahy. No, není to nádherné kombo? Včera som si bola nakúpiť v Lidli. Ja si tam kupujem také tie mlieka. Neviem, jak sa to volá, proste také tie ochutené jogurtové mlieka. A narazila som tam prvýkrát na toto z aloe vera. Takúto prechuť som celkovo vôbec nevidela absolútne nikde. Tak som si to kúpila a hovorím, že vyskúšam to. A som si povedala, že to vyskúšam na kameru. Že ak to bude chutnať aloe vera, no jogurt z aloe vera. Zaujímavé, keby ste mali proste iba biely jogurt, ale keby tam bolo trošilinku sladší ako zvyčajný, na čo nemá absolútne žiadnu chuť, ale nie je to zle. Tak je zaujímavé, že vytvorili takúto prichuť aloe vera ešte aj na jogurtovom nápoji. Teraz je ráno, akurát idem do roboty, ale pred robotou sa ešte mi zastaviť po lístky do divadla, pretože z roboty nám kvôli vyplneniu jedného naozaj dlhého dotazníka dali za odmenu lístky do divadla. A dajte, kto sa po nich hneď vrhol. Áno, ja. Už som v robote, lístky som stihla vybaviť a vystvihnúť, takže odvedne ideme na Môj boj, Mein Kampf. Je to vlastne stretnutie, myslím, že Hitlera a nejakého židovského pána. Ale veľmi ma táto tematika zaujala. Ja som si chcela tieto listky kúpiť už aj predtým, ale nejak som to neviem, nevychytala. A teraz som rada, že sme dostali takúto ponuku a mohla som si vybrať, na aké predstavenie chcem ísť a kedy. Takže som, keď som tam toto videla, ten Môj boj, tak hovorím si, že hneď idem. Dnešný poobedný program po práci je taký, že idem dneska na skúšku z orchestra. Dneska bude taká dlhšia, pretože sa menia dva orchestre a zajtra mám nejaký dlhší koncert, takže sa veľmi teším. Ale dneska sa mi pre mňa až tak na tú skúšku nechce ísť. Je 8:45, ja som sa práve vrátila zo skúšky orchestra. Vyzerám jak zoschnutá slivka, už som taká unavená, hladná. Ale bolo to také príjemné, ale zároveň aj únavné tá 4-hodinová skúška, na ktorej sme hrali fakt, že asi 3 hodiny. Je sobota. Hádate, koľko hodín? Je 6 hodín a ja nemôžem spať. Celý týždeň som sa trápila so vstávaním o 6:30, medzi 6:30 a 7:45 vstávam. A celý týždeň som stávala ako mŕtvola, keby som proste ani v noci nespala, som bola tak nevyspatá a pritom som spala úplne klasicky, tak jak vždy. A teraz v sobota, tak som sa včera tešila, doslova som odpadla proste do postele o 11:00, že už som akože bola na pokraji mojich síl, že zajtra, teda dneska, že sa v sobotu vyspím, no minimálne ako aspoň do 9:00, 6 hodín. Ja som plná energie. Prečo sa mi toto deje? Ja chcem si oddychnúť. Akože som oddychnutá, ale takto čerstvo mám stavať cez týždeň, nie cez víkend o 6:00. Pravila som si jedlo, dala som si biely jogurt, hrozno, ktoré nevidíte, pretože je úplne na spodku. Dala som si müsli a dala som si mandle a
ešte predtým, ako som nasypala mandle, tak som tam omylom nasypala tieto čokoládové hviezdičky na šesti iba zo pár, neviem prečo som mala plný nejaký reset mozgu, som myslela, že sú to mandle a potom keď som to zobrala, že aha, však ako nie. Takže budeme celkom zaujímavú chuť, takú, no neviem, sa mi tam tie čokoládové nehodia, ale našťastie som ich tam nehodila veľa. Práve sa chystám na koncert našho orchestra, celé dobedie som editovala video z Prahy. Tam mám teda materiálu na pomalý dvojhodinový dokument o Prahe, ale už som sa s tým konečne aspoň trošku pohla. Najedla som sa a za chvíľočku vyrážam. A v podstate dneska mám koncert s dvoma orchestrami a v jednom máme oblečenie čierno-čierne s farebnými ponožkami a v druhom orchestri máme bielo-čierne, čo ako hovorím si niekedy úplne úžasné, nie že by ste si zobrali proste jeden outfit, ale musíte si zobrať dva. A zistila som, že ja nemám žiadnu bielu blúzku. Ja som myslím, že dve. Jednu som vyhodila už dávnejšie a druhú sa mi zdá, že som asi vyhodila minulú jeseň, keď sme dokoncertovali a potom nastala korona. Lebo bola už taká zahltnutá. A potom, ak neboli koncerty, tak som to akože nejako neriešila proste. A v podstate nejaké iné biele tielko alebo proste niečo nemám. Dneska som mala úplnú krízu si proste nájsť nejaký biely vrch, pretože čierno-biele znamená, že máme biely vrch a čierne nohavice, ale proste sukňu. No a mala som teda obrovský problém, takže nemám vôbec žiadnu nejakú polokošelu, ale proste takú nejaké slušnejšie tielko, proste vôbec nič biele. Našla som jedno tričko, ktoré som podľa mňa si ešte nikdy v živote nemala. Tak to som si zobrala. A to asi znamená, že budeme musieť ísť spolu na nákupy. A teda si plánujem určite kúpiť, ešte potrebujem čiernu nohavice určite dokúpiť a potrebujem nejaké biele vrchy, také slušné proste, čo môžem nosiť na koncerty, ale prípadne proste s niečím skombinovať do divadla alebo tak. A ešte som rozmýšľala nad nejakým bielým kardigánom, ktorý by mohol hoci čo zachrániť. Takže toto si píše na môj nákupný zoznam a keď budem mať čas, najradšej by som pre mňa išla aj zajtra, ale mám celkom na to náladu, ale mám na to náladu práve teraz. Tak uvidím, čo bude zajtra. A zajtra večer idem do divadla, tak uvidím, či ešte predtým pôjdem niekam na nákupy. Alebo to nechám proste na potom, alebo budem to musieť celkom riešiť, pretože ma čakajú koncerty. A nevždy hrajeme proste celý v čiernom. Čierne má úplne v pohodičke, to viem skombinovať, ale biele absolútne nemám nič, takže budem na to musieť celkom rýchlo opracovať. A nechala som sa ešte ovplyviť na Instagrame a potom neskôr už aj na Facebooku mi to vyšlo, keďže som na to klikla. Reklamou na zubnú kefku. Ja mám teda problém, lebo mám stále väčšine zapálené ďasná. A vyskakovala na mňa reklama so zubnou kefkou. Za prvé dizajn bol veľmi pekný. A za druhé sú to také akože veľmi, veľmi jemné štetinky. Vyzerá tá kefka takto. A vlastne to je naozaj také akože veľmi, veľmi jemnúčké. Je celkom dosť drahá, dokonca neviem, či nie je ešte o niečo drahšia ako Curaprox. Ale zobrala som si teda dve, jednu zelenú a druhú takú červeno-bielu. A hovorila som si, že to proste vyskúšam na moje zuby. Keď to nebude fungovať, tak to proste nebude fungovať, tak to bude proste o hygiene alebo o genetike, ale proste neviem čoho, ale naozaj dlho zápasím so zapálenými ďasnami, tak uvidím proste, či mi lepšie vymie táto zubná kefka zuby, alebo to bola proste iba reklama. A dneska si na koncert beriem túto moju novú tašku z Prahy. No není nádherná, sa úplne teším z nej, krásna je. Akže prvá hrám čierno-čierna, tak si berem teda čierny outfit už rovno na koncert a nech sa tam zase trikrát neprezliekam. Takže sa mi táto taška úplne, úplne hodí. Thank you.
štvrte na 9, ja sa vracím z koncertu, zase vyzerám takisto tak po včerajšej skúške trojhodinovej, tak takisto po trojhodinovom koncerte. Bola som si ešte nakúpiť v Lidli, keď sa zajtra nemusím nikam trepať do obchodu. A idem asi editovať ešte video. Teraz mám dilemu, či mám ísť editovať video, alebo by som mala ísť kresliť. Mala by som ísť kresliť návrhy pre naše duo, ktoré mám s gitarou. A vlastne by to mali byť také návrhy kresieb, ako keby titulky k našim skladbám, ktoré dávame na internet, pretože si robíme videa, aby sme sa trošku spropagovali. A ja už nápady aj mám, len sa mi to proste... Vždycky mám nakreslenie náladu vtedy, keď nemám čas. Akože vždy. A teraz, keď je konečne víkend, mám čas, relatívne mám aj energiu, tak sa mi proste absolútne nechce. A viem, že keď sa mi nechce, tak to proste dopadne vždycky zle, to kreslenie. Ale bojím sa, že zajtra... Zajtra nemám na pláne absolútne tiež nič. Chcela som ísť vlastne nakupovať. Ale neviem, asi sa rozhodnem až zajtra. Pre mňa asi nie. Asi to proste nepôjde. Pardon, že som celá rozmazaná, ale už akože... Mám dosť asi na dneska po tom koncerte dlhom. Ale asi idem na to video. To mám momentálne teraz tak akože... Ma to tak akože ťahá, že to je proste niečo nové a baví ma to. To je inak samolúbosť baviť sa na vlastných videách. Ale nevadí. Ale asi idem editovať a krásne nebudem musieť si detrovať proste povinne. Neviem, proste vždy mám na to náladu... Ten najnevhodnejší proste čas a až tve ma to, však už som vám o tom myslím, že hovorila asi 3 mesiace späť, keď som proste potrebovala tiež kresliť a ani som sa nevedela proste k tomu dokopať, takže... A vždycky po koncerte prídem domov taká dehydrovaná, pretože nikdy ani na generálke alebo na zvukovke a počas koncertu sa snažím nepiť, pretože sa potom bojím, že keď ráme niekedy hodinový, polhodinový koncert, takže bude proste treba na záchod. Keď strašne málo pijem, vždy potom, keď prídem domov, tak vypijem proste pol litra naraz, lebo som úplne dehydrovaná. Dobré ráno, je asi pol desiatej, ja som si konečne dneska pospala do 9:00, takže som sa iba naranekovala a rozhodla som sa, okrem toho, že som pustila pračku, že idem konečne spraviť tie videá pre naše duo s gitarou. Ono je tak, že podľa mňa, že 5 klikov naviac, aj s tým oveľa menej práce ako s mojimi videami, ale proste sa mi do toho absolútne, že nechcelo. Dneska som si povedala, že proste nedela a musím, pretože som gitaristovi slúbila, že to spravím tento týždeň. Tým samozrejme, že som to odkladala, ale teraz na to už proste idem, mám všetko, čo potrebujem, takže idem si k tomu sadnúť a idem to dorobiť. Ja som do divadla vychystaná, beriem kabelku a utekám, neviem, že som to spomínala, ale idem do divadla Pavla Orsaga v Jezoslava na predstavenie Môj boj, alebo Mein Kampf. A vlastne ide tam o to, že sa tam Hitler stretáva so židovskou kultúrou a vlastne to predstavenie má byť o tom, že čo keby Hitler, možno, neviem, sa nejak inak správal. Takže som zvedavá, ako to pojmu a lístky mám teda... zadarmo z práce, takže kultúra navyše. Zadarmo nikdy nikomu neuškodila. Toto je môj outfit. Myslím, že není absolútne ničím nový. Práve, že vôbec skoro nič nemám. Takéhoto slušného. Správam takto hore
hore cov, pretože už mám masné vlasy. A dala som si zase ten rúž z Primerku. Vôbec mi tak nie je vidieť, teraz som si robila fotku, tak natmavo ho mám v reálnosti a na fotke vôbec nevyznie. No, tak nevadí. Ale som dneska pekná, sama sebe sa páči. A inak som si ešte vôbec nezvykla na to, že už je jar, že už nemusím nosiť bundu. Úplne mi je divne, že vlastne idem iba v saku teraz večer do divadla. A takisto som ešte si nespracovala to, že nenosím rúška. Aj keď som už v Prahe bola bez nich. Ale dneska som sa úplne zasekla, že rúško a že aha, však vlastne ho nepotrebujem. Je 11:45 v noci, ja som sa práve vrátila z divadla. Bolo to super, páčilo sa mi to. A ešte sme si ešte s kamarátom sadnúť a teraz som prišla domov, vonku je úplne krásne, už sa úplne teším na tie letné noci. No a idem sedieť spršku a zajtra do práce. Opäť sa mi nechce, dnes som mala celý deň, že sobotu. Tak teraz moja myseľ si myslí, že zajtra je nedeľa, ale milá Šošana, zajtra je pondelok a ide sa pekne do práce. Dneska sa musím pochváliť svojim outfitom, pretože som maximálne spokojná. Neviem, jak na to ukázať, som myslela, že to bude lepšie zaberať, ale mám také modré šaty, na tom takúto čiernu bundu, ktorú si vyzliekam, taká semišová. A šaty vyzerajú takto. A mám k ním také látkové papučky. Ale dneska som úplne maximálne spokojná, ako vyzerám. A hlavne preto, že má byť dneska teplo, nechcem povedať, že veľmi teplo, ale teplo. A dúfam, že nezmoknem po vede. Ja som bola v rifliach, viete si presali, ako sa cítim, ako v saune. Teraz som prišla, bola som dneska na nákupoch, na takých nevyhnutných a som na seba píša, že som si dneska nekúpila žiadne zbytočné veci, ale presne to, čo potrebujem. A ideme teda na malý haul. Ale predtým úprimne sa asi vyzlečiem to niečoho voľnejšieho a menej prepotenejšieho, než je toto tričko. No lepšie to je, aj keď s mojimi masnými vlasmi nič neurobím, ale všimajme si to. Ideme najprv na DM-ko, tam je tak malinko produktov, ale dopoužívala som svoje tuhé šampóny od, neviem, jak sa volali, ale bol taký ružový a čierny. Neviem, dám sa fotku, lebo som si ich fotila. No a som ich dopoužívala, som si nebola spokojná, ale pozerala som v DM-ke, či niečo není nové v rámci tuhých šampónov, lebo som len začiatočník v tomto. A objavila som tento od Garnier a potom ešte tento od Alverde. Obidva stáli o polovicu menej ako tie, čo som mala predtým. Tieto boli myslím za 5 eur a tie, čo som mala predtým, boli za 10. Takže idem vyskúšať tieto a potom som tam ešte videla od Nature Box, myslím, že, ale od nich mám teraz tekutý šampón, lebo som ho dostala a nikdy som ho nemala, takže ho najprv vôbec vyskúšam, či je pre moje vlasy dobrý a teda budeme zatiaľ skúšať toto a potom si nejak spravím vlastné recenzie a začnem si kúpovať tie, ktoré mi vyhovujú, ale s tými prvými dvoma, s tým rúžovým a čiernym som bola spokojná. Ďalšie nezaživné, ale sprejík do záchoda, keď kakáme, nech to vonia. Takisto lak na vlasy a objavila som v DM-ke kakao, ale nie je to, že kakao, akože gránko, ale je to prosím vás čokoláda v prášku, takže ja teraz som úplne, že som sa roztrhla s tými čokoládami, ale si povedala, že vyskúšam aj toto, nech mám teda viacero nejakých zdrojov s čokoládou a potom sa tiež rozhodnem, ktorú budem kupovať, takže to sa u nás nestratí. Teraz prechádzame už na oblečenie. Z Bonprixu som si druhýkrát v živote objednala biele tenisky plátené, pretože som prišla z Prahy s tými bielými a zistila som, že sú úplne vzadu celé natrhnuté. Neviem, či to spôsobil vtedy ten dážď, či to, jak som si ich vyzúvala,
netuším, ale je to dosť také, akože je mi tam proste vidieť pomôžka. Ako až tak skočili. A tie som mala presne také isté z Bomprixu, takže som sa bola zase opäť pozrieť na Bomprix a mali tam presne tie, tak som si kúpila úplne presne identické tie, čo som mala, biele tenisky, tieto platené. A teraz ideme na to nevyhnutné oblečenie, ktoré som potrebovala, a to nehovorím ironicky. Kúpila som si úplne obyčajnú bielu blúzku, pretože teraz ako chodím zase na koncerty, tak som proste nemala, tak som si rovno kúpila dve biele a občas ich teda nosím aj do roboty, aj keď veľmi malinko, ale občas sa mi pritrafí, že si doberieme blúzku, takže to som si kúpila. Potom som si kúpila, mňa to je dosť nezaujímavý hol, ale nevadí, už som ho začala, tak aj dotočím. Potom obyčajné biele tričko, tiež ide to na koncerty, ale vtedy, keď nemusíme byť až taký veľmi slušne oblečený, ale teda čierno-bielý, tak som si kúpila biele tričko, lebo aj nič som nemala. No a potom som zaváhala, išla som okolo Teranovi a jedna figurína mala oblečené takéto bledomodrúčke sako. Mi sa to tak strašne páčilo na tej figuríne, tak som si povedala, že tam zbehnem a pozriem sa, lebo ja som veľmi chcela si kúpiť takéto sako, lebo mám len čierne kardigány, tie nosím veľmi rada, ale nič proste také na bežné nosenie, ako nič žiadne špeciálne. No a vyskúšala som si ho a úplne som sa do neho zamilovala, ako som bola tak spokojná, ako ňom proste vyzerám. No a také isté sako, len v takejto bielej, vy to vidíte skôr také zažltnuté, ale je to naozaj taká biela, no je taká trošku ako keby zažltnutá, ale nie úplne. V podstate také isté sako, ako je to biele, pretože som chcela nejaký biely vrch. Mám teda čierne sako a teda tie čierne kardigány, ale toto je vyslovene na koncert, keď proste potrebujem byť čierno-bielý a vždy som mala vrch čierny, tak teraz som si kúpila proste biely. A si myslím, že to takisto možno využijem aj na také bežné nosenie, keď ma niekedy ráno si tak proste prehodí, alebo keď idete, neviem, niekam proste do nejakej spoločnosti, kde si chcete obliec sako. A teraz ideme na tie menej dôležité veci, ktoré som si podľa mňa nemusela kupovať, pretože ich mám doma plnú skriňu, len ich musím teraz znovu objaviť po zime. Ale kúpila som si takéto tmavozelené šaty. Padli mi proste do oka, hlavne tá farba sa mi proste veľmi, veľmi páči. No a sadli mi veľmi pekne, tak som si ich zobrala. Potom ďalšie šaty. To také modro-bielo-pasikavé. A tiež mi veľmi sadli, čisto takýmto golierikom. Takže tie som si tiež kúpila. Tiež som nemusela, ale kúpila. A potom som si posledné kúpila, to volám, že teda to budem volať, že anielské šaty. A tie vyzerajú takto. Tieto majú spodové také biele dierkované, ale teda majú podšívku. A tie sa mi tiež veľmi páčili. Trošku sa bojím týchto rukávov, lebo mám pocit, že mi tak ako na pleci trošlinku odstávali. Ale vždy, keď vidím niekoho druhého, ako mu to odstáva, tak mi to nevadí. Proste vyzerá to prirodzene a vždy, keď sa pozriem na seba, tak si pripadám, že vyzerám nejaký motyl, alebo proste niečo také. A teraz som sa snažila to ignorovať, že mi to proste tak akože, nie že stojí, ale že no proste tak odstávalo. A dúfam, že to bude vyzerať dobré. Pôjdem sa asi ešte teraz preskúšať, kým ešte dám dole tie cenovky, lebo týmito som si trošili lilinku neisto na takých, akože 80% som ich chcela a 20% som si trošku bala tých rukavov, ale pôjdem si ich vyskúšať, aké budú dobré, tak si ich nechám. A to je z holu všetko, idem odpratať tento bordel, čo som tu narobila. A ešte som vám zabudla ukázať tieto dva rúže, ktoré som si dneska kúpila v DM-ku. Obidva sú matné. Ja som zháňala niečo medzi červenou a rúžovou a niečo také skôr ako keby prirodzená farba pier. Tak tieto dva sa mi zapáčili, tak som si ich kúpila. Pretože som zistila, že moja kolekcia rúžov asi už zostala po záruke. Ja mám doma takú kolekciu. A som si ju teraz zdala konečne pomaly po dvoch rokoch, pretože sa nosili rúška, tak to bolo zbytočné. A tak divne, keby sa nie, že trúsili, neviem, celkovo stratili takú nejakú pigmentáciu a také divné boli proste na perách. Tak som si povedala, že asi už im skončila proste záruka. Tak som si dneska kúpila tieto dva. No a uvidím, jak sa mi budú páčiť. Ja si to tak pekne umývam zuby a zrazu počujem úplný buchod. Ja som sa zlekla, že čo to je, a začala nám krásna, nechcem povedať, že letná, asi jarná búrka.
To začalo však práskať, som musela všetky okná pozatvárať. Ja už sa nám aj blízka. Výborne.